vracia domov s malým bračekom. S tebou je ale nuda. Charlie, ako to robíš? Si superhrdina, Charlie. A čo je superhrdina? OK, zistíme, aké máš superschopnosti. Strieľaš ľad, blastery, máš supersilu, mega rýchlosť. To nič to. Superhrdina musí mať misiu. Prichytíme tých zlodejov pri čine. Hotovo. A na konci je vždy bitka so superzloduchom. Celý život čakám na niekoho, kto sa mi vyrovná. Kamže kam? Ja len, zastaviť zločineckú skupinu. Fajn, že sa spolu bavia. Čo by už mohli vybiesť? Nemusíš žiť celý život v jeho tieni. Papa, Môj braček je superhrdina. Ale čo som potom ja? Super bráško. To bude jazda! V kinách od 11. septembra.